Ahojte, v dnešnom rýchlom recepte si predstavíme zemiakové kocky pána Zemiaka a pripravíme si tzv. Prílohu a budú to šťúchané zemiačiky. My budeme používať prepustené maslo, tzv. Ghee. Očistíme cibulku. Cibulku si nakrájame na drobné kostky. Necháme speniť. Pridáme zemiaky. Poriadne premiešame, aby sa nám pekne prepojili chute. Osolíme. Tým, že zemiačky nie sú solené, tak soli sa netreba báť. Dali sme trocha oleja. Môžeme použiť cibuľku, čerstvú vňaťku, pažitku. Zemiačky pred koncom jemne časť popučíme. Tak. Vidíme, že už nám formu držia. Každú vrstvu jemne zatlačíme. Tak, zemiačky máme hotové, sú šťavnaté, ideálna príloha. Celé toto nám trvalo do 10 minút. Doma súmerne si vieme pripraviť nejakú mäsko, rybu, grillovaný sír a takúto rýchlu, chutnú večeru alebo obed máme fakt spravený do 10 minút.